Dobré ránko všetkým. Ja mám ránko, ale vy máte už asi deň alebo večer. Dobré ránko všetkým. Vítajte pri ďalšom videjku. Dneska je kosa jak hovado, aj keď je iba nejakých -2. No včera bolo -6, 7 a ani som nemohol včera naštartovať autobus, pretože víkend, autobus sobota, nedela, autobus stál, piatok bola posledná cesta a potom až pondelok, takže dalo mu to celkom zabrať tej baterke, aj keď je pripojená tu stále na nabíjačku, alebo čo to tu je, vlastne elektrika, ktorá ide stále do autobusu, moc to nepomohlo a včera som mal naozaj problém naštartovať autobus. Už som chcel ísť zmeniť autobus a nakoniec, ešte keď som volal šéfovi, tak normálne v ten moment mi ešte naštartoval, takže potom sme s chlapcom celý deň pojazdili a nakoniec sa tá baterka nejako dobila a bolo to celkom v pohode. Ja vás tu zdravím, vítajte pri ďalšom videjku po nejakom čase, ja sa ospravedlňujem, ale kopec vecí sa zmenilo, určite by som vám rád o tom porozprával, keď bude čas, takže asi tak. Za chvíľku ja vychádzam, až teraz sa konečne začína motor do 1000 otáčok dostáva a tým pádom sa trošku aj zohreje viacej. Super. Čo by som vám všetko porozprával? No, v prvom rade asi, že som úplne na druhom mieste. Ako vidíte, možno ste si to ešte nevšimli, ale som na druhom mieste. Vymenil som prácu, bol som taký docela dosť smutný a docela dosť sklamaný tam z tej prechádzajúcej práce. Jedno s druhým, boli tam, nejde iba o kolegov, ale celkovo aj už to chcelo zmenu a som rád, že sa stala táto zmena. Keďže som bol vlastne celý január na Slovensku, tak mi to dalo možnosti na premýšľanie nad tým, čo vlastne chcem, čo vlastne bude, a popravde som chcel aj sa na toto celé vykašľať úplne na Norsko, už sa mi nechcelo vôbec odchádzať akože preč z mojej rodnej krajiny, aj keď mi kopec ľudí asi povie, že čo skoro odtiaľ odísť do Slovenska a tak ďalej. Ja mám Slovensko rád a ja som trošku iného názoru, ale však každý máme právo na to povedať si svoj názor, že áno. Takže tým pádom, že som chcel zmeniť, že som celé na tom premýšľal a chcel som sa úplne vrátiť a nakoniec mi skočilo do oka jedna ponuka, ktorá sa neodmieta, ale nie, vyskúšal som vlastne im napísať, začal som s nimi komunikovať s tou firmou, s tou prácou, keďže v predchádzajúcej práci som mal výpovednú dobu ešte v skúšobnej dobe, čož je tu, každá firma si to môže tu dať v Norsku inak, väčšinou u nás sme zvyknutí na 3 mesiace skúšobnú dobu, ale tu máte 3 mesiace, tu vám môžu dať 6 mesiacov a myslím si, že môžu dať aj viacej, nejsom si presne istý, nechcem klamať, ale myslím si, že môžu dať aj viacej. Ja som mal polročnú výpovednú dobu, tým pádom som ešte využil ten čas, keď som bol vo v skúšobnej dobe, tým pádom som mal iba skrátenú výpovednú dobu, takže som to oznámil tam v práci, začal som komunikovať s touto prácou, s touto firmou, s týmto šéfom, nejako sme sa porozprávali, povedali sme si, určili sme si nejaké podmienky a ja som súhlasil na to, pretože mi docela dosť pomohli. Vybavili tu celkom aj veľmi dobré bývanie, tým pádom som sa na to súhlasil. Išiel som trošku ďalej, než som bol na druhé miesto, išiel som trošku viacej na sever a či to tu je nejako cítiť, nemyslím si zatiaľ, no je tu trošku viacej zima, je tu možno rozdiel niekde 5 stupňov, ale není to nič strašného naozaj. Teraz bol týždeň, čo fakt, že mrzlo, ale to bolo tak -6, -7, -8, ale už to je cítiť, akože fakt. Ja, čo som najväčšiu zimu zažil, bolo na severnom Norsku, keď som ešte pracoval vlastne v mesokombináte, tak vtedy som zažil nejakých -22, 24, 25, nechcem klamať presne koľko to bolo, ale bolo to alebo teda pod -20, čož bol už celkom hardstyle, pretože mám fakt, že všetky sople a všetky chlpy v nosíku zamrzali, brada mi zamrzala, nedaj boh ste si odpluli vonku niekde, tak a kvapka vám sem padla, tak v momente bola zamrznutá, takže asi tak. No a ja som sa súhlasil na toto, už to je nejaký, neviem koľkatý týždeň, čo tu teraz som, už jazdím sám, nejaké tie trasy, linky som sa naučil a začína sa mi to celkom páčiť. Je tu kľud, je tu pohoda, máme malilinku garáž, úplne malilinku garáž, máme tu fakt, že 3 autobusy, tuším, v garáži, čo je úplne liliputánske garáž, sme tu 3 šoféry,
A je to úplne super akože v tomto zmysli. Toto je niečo pre mňa. Veľa mladých ľudí chce utekať a uteká hlavne z vidieka, z dedín a z malých mest, utekajú do veľkomiest. Čož ja už nejsom úplne najmladší, v mojich 29 rokoch. Viem, že to není pre mňa, preto som aj volil fakt, že v dedinku málo ľudí, proste žiadny šum, žiadny chaos, žiadny stres, okolo všade hory, okolo všade príroda. Vy, čo mňa máte na Telegrame, čo máte moju skupinku na Telegrame, bude určite v popisku tohto videjka a aj v komentárovej sekcii, budem rád, keď sa do nej pridáte. A vy, čo ste tam, alebo na Instagrame, tak ste už videli zo pár fotiek, po prípade videí, čo som dával do story, z prechádzok, ktoré sú tu naozaj luxusné. Okolo mňa sú samé tisícovky hory, od tisícovky až po 1600, čo už je celkom hardstyle vyliezť na ňu len tak. Ale túto práve teraz, v túto nedeľu som absolvoval výstup na 1084, či koľko to je. A bolo to akože kruté, bolo to naozaj brutál. Bola aj Gina na vrchu, no poviem vám, úplne super. Škoda, že som nemohol natočiť niečo, ale určite sa na ňu vydám, keď budem mať zase voľno trošku, tak sa na ňu znovu vydám na tú horu a určite vám aj niečo natočím dronom, pretože mám aj drona, ktorého som dostal na Vianoce ako darček. Ďakujem. Takže asi tak, no. Ja za chvíľočku musím ísť, za 2 minútky vyrážam, autobus sa mi trošku zohrial, ja mám toto ešte oblečené na sebe, pretože tu je naozaj zima, ešte som nevyfasoval sveter z práce, tým pádom používam ešte svoj, ale však to nevadí, dúfam, nikomu. A už sa mi tu autobus zohrieva, ja môžem pomaličky vyraziť, mám teraz pred sebou dlhú cestu, asi 2-hodinovú cestu. Tým pádom sa ozývať nebudem a ozvem sa potom, keď tak budem už na mieste. Tam mám asi 3 alebo 4 hodiny pauzu, neviem vôbec, čo tam budem robiť. Určite si chcem dneska zacvičiť v autobuse, nájsť sa tam, umyť autobus, natankovať autobus, dnes pôjdem a jedno s druhým, uvidíme. Určite sa máte na čo tešiť. Keď budete chcieť, napíšte mi nejaké komentári, budem strašne vďačný za každý like, za každý jeden komentár. Určite mi píšte komentáre, je to pre mňa, to je ešte lepšie než like, naozaj komentár pre mňa, keď mi niečo napíšete, po prípade dáte nejakú otázku, ja veľmi rád na všetko odpoviem vždycky. Takže píšte, nebojte sa. Vidíte, aj hen tam je hora, neviem, či to vidieť, tam je hora veľkajzná. Je to krásne, naozaj. No, ja musím frčať, dosť bolo kecania tu, žvástania, musím vyraziť. Majte sa zatiaľ. No a toto tu je denný chlieb. Takýchto tunelov tu máme nespočetne veľa. 1-kilometrové, 2, 4, 6, veľmi veľa tunelov tu je a naozaj dlhých. Niekedy fakt sú tu také aj 6-kilometrové, 8 a to už je na dlho. Takže vidíte. No a ako som hovoril, ja som si autobus umyl, dnes je tu slnečné počasie. Naozaj sa mi na to veľmi dobre pozerá, pretože teraz bude zase pár dní pochmúrno, taký nejaký 1 týždeň bude asi celkom pršať. Slnko nevíde, ale to nevadí. Zima je taká, jaká je a leto bude úplne že príjemné a krásne. Úplne sa teším akože na leto tu teraz, pretože tu bude nejakých 25 stupníčkov maximálne, čož na Norsku je vec, ktorú ja milujem. Práve som si čítal ešte zo pár komentárov, čo ste mi písali ešte v starších videjkách. Nemal som na to čas vôbec na to odpovedať a tak ďalej. Možno si ten človek asi toto video ani nepozrie, ten, čo to tam písal. Ale písal, že nikdy by som v Norsku nedokázal žiť, nikdy by som v Norsku nechcel žiť. Je to depresívna krajina, jak hovado, nikdy v živote. A hej, je to pravda, je to depresívna krajina, aj ja sám to pociťujem niekedy, keď je 2 týždne, 3 týždne, keď prší dážď, ale potom naozaj stojí za to počkať si, keď je slniečko, keď je vonku krásne a to je úplne o niečom inom. To sa ti tak rozjasní tvár, to sa ti tak rozjasní úsmev na tvári, to sa tak dobre cítiš a máš pravdu, preto to není pre každého a preto tu každý nežije, preto tu není celé Slovensko, alebo preto tu není celé Česko, alebo celá Európa tu v Norsku, každý si môže vybrať, kde chce žiť, to, čo sa mu páči, keďže ja som skorej zimný tvor a mám radšej také chladnejšie počasie, do 30, alebo ja by som povedal kľudne aj do 25, aj 25 už je na mňa veľa, ale prečo nie? Ja nejsom taký ten človek, ktorý bude celé leto, každý deň chodiť niekde na pláž, si vylehúvať tam, pokúpať sa, vylehúvať. To není môj život, naozaj to nie. A preto si myslím,
že je úplne skvelé a pekné, že sme každý úplne iný a môžeme si o tom aj povedať. Môžem si povedať, aký som ja, môžeš povedať, aký si ty. Nikomu ja nenadávam, milióny ľudí miluje pláž a celé dne sa tam rochniť. To ja fakt, že nelúbim, preto ja radšej pôjdem niekde do lesa, ja radšej pôjdem niekam do hory a tam už v tom jazerku, keď tam nejaké bude, tak v ňom sa okúpem. Mimochodom, tento rok by som chcel začať, to je taká môj plán už niekoľko rokov, no možno tak 2 roky nad tým premýšľam, alebo rok. Tento rok by som určite chcel začať už konečne otužovať. Chcem začať niekedy letom, niekedy máj, jún, júl. Vtedy, keď budú najlepšie podmienky na to, keď bude tak najteplejšie, sa dá povedať, a potom už pomaličky postupovať a pokračovať až do zimy. Nemôžem teraz začať to tužovať. Teraz mi niekto poviete, však skoč, tu máš v more, máš tu vodu, more tu je všade, máš tu vodu, skoč tam. Nemôžeš, to určite nie si myslím dobre začínať hneď v zime. To by som asi nedopadlo dobre. Preto ja začnem v lete, keď je najlepšie počasie. A postupom času si budem pridávať, budem vlastne pokračovať a predĺžať to až do zimy. Tým pádom už sa bude voda ochlaďovať a tak ďalej. To mi schválne ešte napíšte, či tu je nejaký otužilec z vás, ale to už je do nejakého druhého videjka, to ja tu chcel som iba pokecať s vami o tom a chcem vedieť, či tu niekto z vás taký je. Určite budú druhé videjka z prírody, kde budeme kecať zase o druhých veciach. Ja som vám len chcel povedať tieto informácie ohľadom práci. Keďže už máme 12 hodín, ja pôjdem pomaličky, ale isto sa najesť. A určite sa pýtate, čo mám za autobus teraz. Máme tu zatiaľ Volvo tu je. Staršie Volvíčko, ale dobre. Takže tak, máme vlastne 3 autobuse, 3 Volva, 2 Volva majú 13 rokov a toto Volvo, toto čo teraz mám je také trošku novšie, neviem vôbec teraz koľko má rokov, ale tie dve sú fakt, že extrémne staré a tie majú 13 rokov a mali by prísť niekedy v budúcom roku by mali prísť elektrické, úplne nové elektrické autobusy, čož ja nejsom rád, ale bude kopec srandy. Takže tak, ja sa idem naobedovať, potom sa vám ešte ozvem. No a počas pauzy človek môže trošku pochodiť, popozerať nejaké pekné miesta. Ako vidíte, máme tu snežik teraz a pekné počasie. A chodím si tu pozerať aj lodičky. Ukážem vám z druhej strany. Otočím kameru a ukážem vám, aké tu majú lodičky. No, vidíte sami. Pekné loďky tu sú zaparkované. A tam je dokonca nejaká vzadu, keď vidíte, tak tam je nejaká plachetnica stará. No, a jen tam je niečo zakryté, tiež také niečo staršie. Plachetnica nejaká. No, lodičky pekné. A počasie takisto. Tu je sneh trochu, ešte. A hory. Tiež krásne. Pozrite na tie veľké horičky, tu pekné. No, už nech je pomaličky jar. Uvidíme, koľko tu bude stupňov, celkom sa teším na to. A more čistučké, pozrite, len vám ukážem, aké je hneď pri brehu more. Neviem, či to bude vidieť na kamery. Pozrite, jak je vidieť na dno. Také čističké, no trošku sa to tam odráža, ale je vidno kamene. Tak toto tu je. Ja som si bol zobrať počas pauzičky kávu. Kávička musí byť teplá a pozrite. Naozaj krása. Tu zaparkované všade lode. Také pekné celkom. Krása. Naozaj super. Dúfam, či tu môžem chodiť. Je tu písané, že to je parkovanie privátne, ale chodiť sa tu môže a kochať sa touto krásou. Aj keď to není úplne moje, hovorím, ale má to svoje čaro, keď vidíte vzadu v pozadí tie hory a to more. Je to pekné. Ešte takto chlad, sneh tu na zemi. No a to asi celý môj dnešný pracovný deň. Teraz za hodinku už pofrčím pôjdem naspäť domov, ako keby, tým smerom, čo som aj ráno prišiel. Znovu mňa čaká 2 hodiny aj 10 minút cesty a zaparkujem niekde okolo 4. 5. prídem domov. No uvidíme, čo bude potom, oddychneme. Ale toto bol taký môj kratší dníček dnešný, pracovný. Ešte mňa bude čakať nejaký čas, ale vidíte. Len som vám chcel ukázať túto krásu, naozaj to je pekne. Užívajte dňa, napíšte mi komentár, budem veľmi šťastný. Určite sa uvidíme pri ďalších videjkách. Plánujem jednu takú test, alebo takú recenziu, alebo predstavenie jedných turistických topánok. Také jedno video vám chcem ukázať, lebo konečne som
si kúpil poriadnu obuv turistickú, si myslím, s Gore-Texom, ktorú som nikdy nemal. Boli trošku drahšie, ale určite sa oplatí povenovať sa tomu vo videu. Loďka akurát tam frčí, vidíte vzadu? No a mám kopec vecí, čo vám chcem porozprávať, poukazovať. Tak napíšte potom, keď tak nejaký komentár a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Ja vám všetkým prajem krásny deň. Ďakujem, že ste tu boli. Dajte odber, kto ste noví, dajte lajčík, napíšte komentár, sledujte telegramovú skupinu, to je určite dôležité, a poprípade keď tak Instagram. Majte sa krásne. Čaute.